Prvým krokom bolo to, že sme chceli park zónovať do častí proste. No, teraz sme v Pizzere Calabrie pri Mestskom parku a za chvíľu bude začať diskusie na tematiku budúcnosť a revitalizácia v Mestskom parku. A máme tu 4 návrhov, ktoré boli urobené aj s obyvateľmi a expertov a chceme rozširovať diskusia o tom, že ako ten park by mohol vyzerať. V pláne na rekonštrukciu parku, ktorý robila firma Exteriér, bolo počítané s výrubom 350 stromov v parku. S koľkými stromami rátate vy v rámci rekonštrukcie? Tak asi najväčší zásah je to je vlastne v tej zóne ticha, kde... Stačí číslo povedať. Číslo vám nepoviem. My sme sa na tej... Ja by som mohla povedať, ako ohľadom na také reálne štúdie, ktorá sa bude robiť, tak neplánuje sa so žiadnym výrubom stromov a ak bude nejaký výrub, tak bude na základe dendrologického prieskumu a na základe toho, ak tam sú nejaké kusy, ktoré proste tam vyrástli nejak na divoko a nehodia sa do koncepcie parku, alebo potom v tej severnej časti pri Rumanovej ulici, kde vznikla taká monokultúra tých ihličnanov, ktoré tiež v podstate do nejakých pôvodných koncepcií parku nepatria. No, prepáčte, keď hovoríte o tom, že pri Rumanovej ulici sú niektoré ihličnany, ktoré sa tam nehodia, tak asi viete aj koľko ich je. Pokiaľ by sa išlo v duchu pamiatkovej obnovy, tak výrub by bol potrebný. Hej. Možno to teraz nie nelogicky, ale pamiatková ochrana by si vyžadovala to, aby sa ten park navrátil do nejakého pôvodného historického stavu. Ja to nie som za pamiatkovú. Nie, ja len hovorím o tom, že na to, aby sme ho dokázali pamiatkovo ochrániť, tak by sme paradoxne museli urobiť určitý výrub.